Nie, niekto tu sedí. A kde je? Ešte tu nie je. Ja tu som a chcem si sadnúť. Vážne, čakám jedno dievča. Keď príde, tú stoličku vám vrátim. Nie, neverím vám. Hovorí, že som klamárka. Nie, ale už som sa popálila. Tú stoličku si vezmem. Nie, nevezmete. Ale áno. Pusť ju. Nie, ty ju pusť. Nie. Mal som tú stoličku Nechaj skôr, ju. než si prišla. Je moja. Je moja. Nie. Nie je tvoja. Deje sa niečo. Há, je tu, ústup. Čo to malo byť? Pokúsila sa ukradnúť stoličku. Kúpil som ti čaj. Ďakujem, prepáč, že meškám. Chcem dostať dceru na Belwoodskú akadémiu. Je to nočná mora. Test zvládla, ale pohovor bol hrozný. Koľko má rokov? 5. A Belwoodská akadémia je... Škôlka. Páni, mňa v 5 vykopli kvôli uhryznutiu učiteľky. Prečo si ju uhryzol? Chcela mi ukradnúť stoličku. Počuješ? Uhryzol som ju. Museli ju zaočkovať. Upokoj sa, dobre? Bola som prekvapená, že si sa ozval. Čo sa deje? Premýšľal som o tom, že už so mnou nechceš randiť, pretože stále myslím na ex-manželku. Povedala som, že ju šialene miluješ. To je jedno. No a mala si pravdu, ale teraz som pripravený. O týždeň neskôr. Chápem, že si skeptická a preto budeš svedkom toho, čo urobíme. Toto sú moje rozvodové papiere. A keď ich podpíšem, moje manželstvo nadobro skončí. My dvaja môžeme začať odznovu. Nie je nič lepšie, ako začať nový vzťah v popole starého. Hovoríš mi z duše. Máš pero? O tom pochybujem. Moment. Môže mi tu niekto požičať pero? Nie? Nikto? Prepáčte, máte pero? Ľutujem. Neuveriteľné. Kriste. Požičiate mi pero? Ľutujem. Niekto ho používa. Kto? Ešte tu nie je. Dám vám $100, ak mi požičiate pero. Nech sa páči.